prijali prvú vlastnosť kapitola múdrosť. Dneska sa mi najviac páčilo, že sme kreslili odznaky. Mne sa páčilo, ako sme videli toho zlodeja a sme ho chceli chytiť. Dneska sme videli na spojovačke zlodeja s našim kufrikom plným zmluv. Mne sa páčilo, že sme hľadali papieriky a našli sme písmena a sme z toho spravili vetu. Mne sa veľmi páčilo, ako naše animatorky mali na rukách oheň. Mne sa páčila chemikália. Aj táto celá škola. Mne sa páčilo otlačky na prstoch. Mne sa páčilo, keď sme sa hrali na detektívov. Mne sa páčilo, že sme dneska malovali a potom ešte, že sme hľadali písmenka a že sme hľadali rozdiely.